Dobre, takže porozprávame si o gravitačných vlnách a poviem vám, ako to čiastočne súvisí s hokejom. Tí, ktorí boli na mojej včerajšej prednáške, tak vedia, že toto bude veľká kopia toho, čo počuli včera, takže si môžu zdriemnuť. No a gravitačné vlny súvisia s hokejom takto, že keď hrajú Slováci hokej, tak celé Slovensko fandí, rovnako ja fandím a už fandím dlhé roky. A potom som hokej začal hrávať a začal som si vychutnávať pri pozeraní hokeja také veci, že ako dajú špeciálne prihrávku, ako robia s korčulami tí hokejisti a podobne. A zrazu som sa tak zamyslel, že prečo som to vlastne pozeral doteraz, že ja som vôbec tomu hokeju nerozumel. A zistil som, že ma bavil len kvôli tomu, že to bavilo aj ostatných ľudí a keď fandí 10 ľudí, tak 11. sa tiež fandí dobre. A netreba, aby ani jeden z tých 11 tomu poriadne rozumel. A myslím si, že gravitačným vlnám sa teraz stalo niečo podobné, že všetci sa z toho tešia a vlastne nikto poriadne nevie prečo. Tak ja sa vám teraz trošku pokúsim vysvetliť, že ako je to s tým, jak v hokeji sú prihrávky špeciálne a špeciálna práca s korčulami, tak prečo sa ľudia, ktorí tomu rozumejú, tešia z tých gravitačných vln a snad si ich trochu lepšie vychutnáte aj vy. No, tak o čom si povieme? Dokedy máme čas? Či dokonca niečoho? Dobre. Takže povieme si o dvoch veciach. Prvý bude taký úvod, že Einsteinova všeobecná teória relativity, čiže to je tá teória, v ktorej on uvidel možnú existenciu gravitačných vln. A druhá časť prednášky bude teda už priamo o gravitačných vlnách, čiže ako vznikajú, čím sa prejavujú, ako ich môžeme využiť. Takže síce máme čas do konca, ale aj tak to neviem zbytočne naťahovať, aby to netrvalo zase zbytočne dlho, takže rovno pôjdeme k veci. A centrálny pojem Einsteinovej teórie, ktorá vznikla viac menej presne pred 100 rokmi, je zakrivený časopriestor. Čo je hnusný pojem už len z toho dôvodu, že sa tam rôzne komplikácie stretávajú. Jedna z nich je, že je zakrivený, druhá, že je časo a tretia, že je priestor. Takže najlepšie rozbiť si to na drobné a pozrieť sa na to po kúskoch. Čiže začneme tým najjednoduchším pojmom, s ktorým už máte celkom dobré skúsenosti zo strednej školy, a to je, že priestor. Poznáte tohto pána? Skúste. Euklides, tam je to napísané. Tak. Výborne. Toto je trest pre tých, ktorí si sadli ďaleko dozadu a nedovidia dopredu. Ja to sotva vidím odtiaľto, takže... Dobre, výborný zrak. No a on sformuloval také základy geometrie, čo je 5 tvrdení, ktoré sú také banality, že prečo sa vôbec obťažoval to niekam zapisovať. Ale tak zhrnieme si ich. Tak. Prvá banalita, alebo ako sa odborne povie axióma, znie takto, že keď máte dva body, tak ich vieme spojiť rovnou čiarou. OK, to vyzerá, že na čo sa obťažoval, ale tak je to fajn mať položené úplné základy. Druhý základ je, že keď už tie dva body máme spojené čiarou, tak tú čiaru môžeme poslať jedným smerom do nekonečna, druhým smerom do nekonečna, dostaneme nekonečnú priamku. Čiže prechádza tými dvomi bodmi a ide stále rovno. Tretia axioma je takáto, že kruh je zadaný svojim stredom a polomerom. Čiže keď poviete, že stred kruhu je tu a polomer má 2 metre, tak z toho sa dá vytvoriť jeden jediný kruh. Opäť akože teraz sa divíte, že ste došli na matfiz a takéto veci vám tu rozprávajú, ale... Dobre, toto znie tak moderne, všetci sú si rovní, tak v tomto prípade aj práve uhly, čiže všetky práve uhly, nezávislo to, kde sa nachádzajú, ako sú natočené, sú si rovné. A posledná euklidová banalita, alebo axióm, je, že dve nerovnobežky v rovine sa musia stretnúť. Toto už je prvá taká trošku zložitejšia vec a hovorí zhruba to, že keď nakreslíte na papier jednu rovnú čiaru a druhú rovnú čiaru, tak ak nie sú akurát rovnobežky a máte dosť veľký papier, tak skôr či neskôr sa stretnú. Ak sú to rovnobežky, tak až do nekonečna pôjdu ako kolajnice v rovnakej vzdialenosti od seba. Čiže toto sú euklidové axiómy. A bolo to niekoľko storočí pred našim letopočtom, ja neviem koľko. A dlho sme sa zaoberali iba takouto geometriou. A potom si niektorí matematici povedali, že či by sa náhodou nedala urobiť taká geometria, kde by niečo z tohto nefungovalo. A zistilo sa, že to vôbec nie je blbý nápad, práve naopak. A ukážeme si to na úplne jednoduchom prípade.
na prípade gule. A ešte, aby sme to vedeli porovnať, tak spomeniem pár vlastností, ktoré platia v normálnej geometrii. Čiže v normálnej geometrii platí, že keď nakreslíte trojuholník, tak má vnútri 180 stupňov dokopy. Alebo druhá zaujímavá vec, ktorá platí, a tiež taká banalita, že ani si to neuvedomíte, je, že sa dajú prenášať šípky. Čiže keď nakreslím na tabuľu šípku sem a chcem vedieť, ako by vyzerala tu, tak ju proste viem takto potiahnuť a bude vždy vyzerať rovnako. A keď ju tam potiahnem takýmto spôsobom, tak nejak sa mi tá šípka neotočí. Čiže toto sú úplne také veci, že samozrejme, ak by to vôbec mohlo vyzerať inač, tak hneď si ukážeme, že to geometrii môže vyzerať aj inač. A stačí, ak trošku zmeníme ihrisko, takže veľmi známa pomocka z diferenciálnej geometrie, globus. Takže toto je najjednoduchší príklad asi priestoru, kde neplatí geometria tak, ako platí v euklidovskom prípade. No a hneď prvá ťažká vec na vyjasnenie. Podsvičíme vašu predstavivosť. Takže prvá vec, čo si treba vyjasniť, keď máme zakrivenú geometriu, že čo vlastne budeme volať rovnou čiarou. A teraz, aby ste si niečo odnesli na stredné školy, tak tento pojem sa odborne volá, že geodetika. No tak čo by ste navrhli, že by mohli byť rovné čiary na globuse? Máte také predpripravené nápovedy, ako vidíte, aspoň tí v predných radoch. Čiže ako volajú tie čiary, ktoré idú zo severného pólu na južný pól? Jedny z tých dvoch, tak nechám byte sa, niekto si tipnite. Sú poludníky, hej, lebo idú medzi polmi. Som sa nabifril predvčerom. A tie druhé, ktoré idú takto do kolečka, to sú rovnobežky. Takže ktoré z nich nazveme rovnými čiarami, alebo oboje? Tie rovnobežky sa tak tým názvom trošku ponúkajú. Tak skúsme lepšie zadefinovať, že čo je rovná čiara. Po rovnej čiare idete vtedy, keď sadnete do auta a nekrútite volantom. Dobre, čiže je rovnobežka rovná čiara? Nie je. Takže poďme sa na to pozrieť. Tak toto je jedna z nich, taká už z tých studenčích. Takže keď na volante pustím auto, auto musí zvládať aj oceány, ale tak nech, tak pôjdem po tejto čiare. Dám ešte jednu rovnobežku, kde už by mohlo byť trošku viditeľnejšie, že keď pustím na aute volant, tak určite nepôjdem po rovnobežkách, lebo to sú takéto kružnice, ktoré sú prípadne trošku stiahnuté. Ak to nie je akurát na rovníku, tak z nej veľmi rýchlo vybočím. Takže tieto čiary nevyzerajú byť geodetiky. Tak čo tie druhé čiary? Keď pustím kormidlo na lodi, pôjdem takýmto spôsobom? Toto už vyzerá byť celkom rozumné, že? Čiže pôjdete na rovník, nasmerujete sa na severný pol, pustíte kormidlo a naozaj pôjdete stále rovno. Dojdete na severný pol, kde tá loďka bude musieť vyskočiť na ľad. Dobre, čiže zoberieme si obojživelník, ktorý ešte v prípade potreby vie lietať a naozaj pôjde z rovníka na severný pol, obíde to a bude chodiť takto do kolečka. Čiže poludníky už je rozumné nazvať rovnými čiarami, ale v podstate hociaká táto veľká kružnica, nech už sa natočí hociak, tak to bude slúžiť ako geodetika. Čiže geodetika, po novom rovná čiara. Čiže keď sa vás niekto bude pýtať na cestu, zastaví vás auto, že prosím vás, ako sa dostaneme do tohto hotela, tak mu môžete povedať, že na križovatke doprava, potom pol kilometra po geodetike a potom zabočíte znova doľava a uvidíme, že či sa nebude hanbiť opýtať, čo je geodetika, alebo to vie. No a s geodetikami sa teraz dejú zaujímavé veci, napríklad, že sa dokážu stretávať a rozbiehať. Čiže keď vyrazili z rovníka, tak na rovníku tie veci vyzerali ako rovnobežky. Čiže naozaj, jeden vyrazil smerom na severný pol, druhý na severný pol. A ako tak idú, tak sa k sebe približujú a neskôr sa začnú vzdialovať, znova približovať. Čiže veci s rovnobežkami tu začínajú fungovať veľmi komplikovane a geodetiky sa na medzi sebou stretávajú, rozbiehajú, do kolečka sa dejú zaujímavé veci. Ešte väčšia sranda začína s trojuholníkmi. Napríklad tu som nakreslil trojuholník, ktorý má určite viacej ako 180 stupňov. Tu má jeden pravý uhol v strede oceánu, v strede Afriky má druhý pravý uhol
a ide to hore-hore, stretáva sa tam a tam má zhruba ďalší pravý uhol. Čiže dokopy má, ja neviem, 250 stupňov. Čiže keď sa seknete na písomke a napíšete, že v trojuholníku máte, ja neviem, 210 stupňov a dostanete za to 5, tak potom môžete dojsť za učiteľku a len jej vysvetlíte, že vy ste to vlastne mysleli v zakrivenom priestore a to nie je chyba, len... No. Ups. No a teraz tá najzaujímavejšia vec, a to je, že prenášanie šípiek, ktoré keď sme v normálnom priestore na papieri, tak funguje veľmi jednoducho, začne byť na globuse komplikované. A demonstrujeme si to na takomto prípade, čo sa nachádza hen tam, niečo zaujímavé asi nie. Čiže tesne nad Južnou Amerikou zoberieme šípku. A teraz kúpime si rovno dve, lebo vtedy je množstevná zľava. Jednu z nich necháme doma a druhú zoberieme na výpravu na Severný pol. Čiže zobrali sme ju, prenesli sme ju hore. A teraz namiesto toho, aby sme sa domov vrátili tadiaľ, ako sme prišli, tak sme chytili iný let a pôjdeme najprv do Afriky, kde tú šípku potiahneme takto k dole a z tej Afriky sa vrátime domov do stredu oceánu, lebo z neznámej príčiny tam bývame. A tá šípka sa nám vráti otočená. Čiže zobrali sme šípku na veľkú vychádzku, vrátili sme sa domov a tá šípka sa nám otočila. A toto na jednej strane vyzerá ako taká komplikácia, ale v skutočnosti je to celkom šikovná vec, lebo presne takýmto spôsobom matematici dokážu zisťovať, či priestor, ktorý skúmajú, je zakrivený alebo nie. Čiže zoberú šípku, ponosia ju trošku do kolečka, vrátia sa a pozrú sa, či sa tá šípka otáča alebo neotáča a podľa toho, ako veľmi sa nám otočila, tak vieme zistiť, že v akom zakrivenom priestore sa nachádzame. Čiže ukazuje sa, že zakrivené priestory vedia byť celkom zaujímavá vec. A môžeme ísť teraz na druhú časť komplikácií, a to je, že čo je to časopriestor. Skoňčkám tú myšku, niekam upracem. Dobre, no. Einstein dumal nad takýmto hlavolamom, ktorý je sakramentsky komplikovaný a skladá sa z dvoch častí. Prvé je, že rýchlosť svetla vyplýva z fyzikálnych zákonov, čiže je to zhruba tých 300 000 km za sekundu a zákony majú platiť pre všetkých rovnako. No a teraz, čo sa stane, keď sa dvaja ľudia vzhľadom na seba hýbu? Čiže, kde je dáka lampa? Takže z hentej lampy ku mne prichádza svetlo rýchlosťou 300 000 km za sekundu. A teraz, keby bol vedľa mňa Sagan a týmto smerom vyrazí rýchlosťou 100 000 km za sekundu, tak okrem toho, že okrem zeleného dresu si asi neviem, aké ďalšie vyslúži, tak otázka je, že akou rýchlosťou uvidí to svetlo ísť on? Lebo 300 000 km týmto smerom, on ide naproti rýchlosťou 100 000 km za sekundu. A naše skúsenosti so svetom okolo nás je také, že tie rýchlosti by sa mali sčítať, čiže ho uvidí s rýchlosťou 400 000 km za sekundu. A naopak, keby mu utekal, tak ho zase uvidí spomalšie. Lenže, prvý bod, rýchlosť svetla vyplýva z fyzikálnych zákonov a keď si Sagan na tom bicykli napíše tie fyzikálne zákony, tak tiež z nich musí dostať rýchlosť 300 000 km za sekundu. Čiže my vidíme svetlo s rýchlosťou 300 000 km, on, ktorý sa oproti nám hýbe, ho musí vidieť tou rýchlosťou a zrazu to vyzerá ako extrémne komplikovane. No a Einstein vymyslel veľmi elegantné riešenie tohoto hlavolamu a na základe neho sformuloval svoju špeciálnu teóriu relativity. Takže ja len tak približne naznačím, ako znelo jeho riešenie a súvisí s týmto pánom. Viete niekto, ako sa volal? Dochodil na autoškolu v Rači, tak takto presne vyzerá jeden z inštruktorov. A moje prvé tri jazdy som sa vôbec nesústredil na šoferovanie a rozmyslel som, že koho mi pripomína, a potom mi trklo, že mi pripomína strašne Galilea. A Galileo je jeden zo strojcov klasickej mechaniky. A v klasickej mechanike platí taká jednoduchá vec, že jeden pozorovateľ si vyberie svoje súradnice. Povie, že v tomto smere je moje hore a v tomto smere je moje doľava. A teraz druhý pozorovateľ, keď sa takto nahne do boku, tak sa mu tie veci začnú miešať. Že to, čo bolo pre ňoho hore, je trošku hore a trošku do boku a naopak to, čo je pre tohto rovno hore, je pre tohto trošku zo šikma. A Einstein urobil veľmi podobnú fintičku. Toto je Einstein. Len tie veci, ktoré sa mu tam miešajú, nie sú že hore a do boku, ale je priestor a čas.
A nemieša sa to vtedy, keď si otočí hlavu, ale vtedy, keď sa jeden z nich hýbe. Čiže jeden jasne vie povedať, čo je u neho priestor, čo je čas, druhý to vie povedať u seba, ale keď si začnú to prekladať medzi sebou, tak sa tie veci začnú medzi sebou trošku miešať. A tá matematika za tým je prekvapivo podobná, len v jednom kľúčovom bode sa zmení jedno znamienko, čiže veľmi podobné veci. No a hlbšie už nebudeme zachádzať, ale len takéto niečo ten Einstein objavil. No a teraz už sme pripravení na, nechcem povedať, že na život, ale tak aspoň na túto prednášku. Čiže čo je to ten zakrivený časopriestor? To je pojem, na ktorom Einstein vybudoval svoju všeobecnú teóriu relativity. Tri priestorové rozmery, čiže dopredu, dozadu, hore, dole a doľava, doprava. K ním sa pripojí štvrtý rozmer, čas, takým trošku špeciálnym spôsobom. Jedno to znamienko sa tam zmení. A dokopy vytvoria teda štvorozmerný časopriestor. Tento časopriestor sa môže zakriviť. Čiže všetky také srandy, ktoré sa začali diať, keď sme prešli z papiera na globus, tak dáke ich ekvivalenty sa začnú diať v zakrivenom časopriestore. Napríklad, tu sme zobrali šípku, ponosili sme ju do kolečka a vrátila sa nám otočená. Tu sa stane taká vec, že zoberieme hodinky, jedny necháme doma, druhé ponosíme po vesmíre, vrátime ich späť a tie, ktoré sa vrátili, budú ukazovať iný čas. Napríklad s nimi obehneme slnko alebo niečo podobné. Čiže kopa zaujímavých javov sa začína takto geometricky vynárať. Objektami teraz myslím planéty, slnka, ľudí, fotóny, bla bla bla, sa pohybujú po geodetikách. Čiže ak na ne nepôsobí taká ďalšia sila ako elektromagnetická alebo podobne, tak sa hýbu tak, ako by sa pohybovalo auto, keď v ňom pustíme volant. Čiže idú, myslia si, že idú rovno alebo idú najrovnejšie, ako sa dá, ale tá rovná dráha môže vyzerať prekvapenie krivo, napríklad ako elipsa. No a posledná vec, ktorú tam Einstein musel ujasniť, je, že čo zakrivuje ten časopriestor a zakrivuje ho prítomnosť hmoty. Čiže máte časopriestor, vložíte do ňa napríklad slnko, to slnko ho mierne zdeformuje, objekty sa teraz snažia chodiť rovno, ale ich rovno môže vyzerať napríklad ako elipsa. To bolo trošku rýchlo, že? Čiže takýto obrázok. To je Zem a neviem prečo je chvíľku červená, chvíľku modrá. Taký dramatický efekt. Globálne oteplovanie sa utrhlo z reťaze, Zem vyhorela, ale tak toto je ten obrázok. Čiže Zem zakrivuje časopriestor a Mesiac ide po geodetike, ktorá v troch rozmeroch nakoniec vyzerá ako kruh alebo elipsa. On sa takmer po kruhu asi pohybuje okolo nás. No a teraz Einsteinova teória gravitácie nahradila Newtonovú teóriu gravitácie a oni sa na seba za bežných podmienok, čiže ak gravitácia nie je veľmi silná, tak sa na seba veľmi podobajú. Preto ju ľudia tak dlho nenašli a tak dlho dokázali pracovať s Newtonovou gravitáciou. Čiže za bežných podmienok sú si takmer podobné, ale našťastie nie vždy. A sú veci, kde sa výrazne odlišujú. A Einstein teda, aby ukázal, že jeho teória je správna, tak musel nájsť tie miesta, kde sa odlišujú a povedal, že no, keď neveríte, tak sa choďte pozrieť tam a tam, alebo pozrite sa do ďalekohľadu na to a to miesto a uvidíte rozdiel medzi tým, čo hovorí Newton a čo hovorím ja. Nepovedal to asi presne týmito slovami, ale toto myslel. Tak poďme si pozrieť niektoré tie miesta, ktoré on vytipoval. Prvá vec sa volá veľmi, veľmi odborne precesia perihélia Merkúra, alebo Merkúru, to už je na slovenčinárov. A myslí sa tým toto, že ak len jedna planéta obieha okolo Slnka, tak sa pohybuje po elipse. A tá elipsa vyzerá stále rovnako, čiže je to takéto takto a netočí sa. A teraz, keď sa pozreli na dráhu Merkúru, tak to naozaj bola elipsa, ale tá elipsa sa pomalinky okolo toho Slnka stáčala. Čiastočne sa ten efekt podarilo vysvetliť kvôli tomu, že slnečná sústava, ako ste si všimli, nie je iba Merkúr a Slnko, ale 7 až 8, až neviem koľko ďalších planet, uvidíme, čo sa dozvieme v najbližších rokoch. A tie planety, ten Merkúr trošku na ňo pôsobia a trošku tú dráhu otáčajú, ale oveľa pomalšie, ako to vidíme. Na to, čo urobil Einstein, je, že zobral svoju teóriu, trošku počítal asi týždeň alebo koľko. A presne mu vyšlo, že ako veľmi sa bude otáčať tá trajektória Merkúru, tak povedal, že skontrolujte a naozaj to presne vyšlo podľa jeho predpovede. Čiže toto bolo vybavené z Einsteinovho pohľadu celkom rýchlo.
Druhá zaujímavá predpoveď od Einsteina, ktorá zdokonalila Newtonovú teóriu, je gravitačné šošovkovanie. Čiže bežná šošovka funguje tak, že nie je toto šošovka, ide do nej svetlo, zlomí sa a lúče, ktoré sa rozpájali, ono znova spojí a potom ich uvidíme. A gravitácia spôsobuje niečo veľmi podobné, že máme hviezdu a ide okolo nej taký lúč napríklad z inej hviezdy a išiel by takto, ale tu sa ohne a spôsobuje to naozaj taký šošovkový efekt. A on povedal, že niečo takéto by sme mali vidieť a z Newtonovej teórie to vychádza tiež, ale ten efekt je len polovičný. Tak on povedal, že dobre, že tu vidíme také dve hviezdy, že počkajme si, kedy bude slnko medzi nami a nimi. A uvidíte, že to svetlo sa ohne. Čo je ale problém pozerať sa na hviezdy, keď je akurát deň. Takže potrebovali počkať na zatmenie slnka. Takže vyšla expedícia na púšť, aby akurát zachytili najlepšie miesto na zatmenie slnka. Takže došiel mesiac, zakryl to slnko, takže sa dali vidieť tie hviezdy, ktoré boli za ním a naozaj sme uvideli ten šošovkovací efekt, že najprv sme ich videli takto a keď tam akurát medzi ne vošlo slnko, tak ako keby sa trošku k sebe priblížili. A znova počas jedného zatmenia slnka bola vybavená druhá veľká Einsteinová predpoveď a po tejto predpovedi sa z neho stala celosvetová vedecká celebrita, lebo zrazu už tej teórii všetci uverili a podobne ako s gravitačnými vlnami asi sa všetci tešili a väčšinou ľudí nevedela prečo. Ďalšia Einsteinová zaujímavá predpoveď je, že gravitačný červený posun. Toto sa vysvetľuje relatívne jednoducho a hovorí to akurát to, že keď zo silnej gravitácie prejde vlnenie do slabšej gravitácie, tak jeho vlnová dĺžka sa natiahne. Čiže tu vidíte, že z povrchu slnka, alebo ja neviem, čo to je, vychádza modré svetlo a kým sa vzdiali, tak sa natiahne na dlhšie vlnové dĺžky, čiže bude postupne zelené, žlté až červené. V podstate jednoduché na pochopenie, ale relatívne ťažké na overenie. Toto sa overilo tak, že urobili vysokú väžu, z dola vyslali asi také laserové svetlo a pozreli, ako sa mení jeho vlnová dĺžka, kým dojde na vrchol väže. A je ťažké to spozorovať na vrchol väže, lebo ten rozdiel je veľmi malý, ale predsa podarilo sa. Toto by Einsteina zamrzelo, že spomínam. Čiže Einstein analyzoval svoje rovnice a vyšlo mu z nich taká vec, že vesmír by nemal byť statický, že mal by sa buď rozpínať, alebo zmršťovať. Teraz pozrel sa hore nad seba a tie hviezdy sú tam pomerne dlho a vyzerajú naozaj staticky, tak povedal, že tak vesmír sa asi nerozpína a naozaj vtedy si veci mysleli, že vesmír je statický. Tak rukou do svojich rovníc vložil jeden člen. Bola tam ešte istá voľnosť, takže to nebol taký veľký podvod. Len tam vložil člen a povedal, že OK, už z mojich rovníc vychádza, že vesmír je statický. Problém bol, že pár rokov potom sa urobili dokonalejšie pozorovania a zistilo sa, že vesmír sa rozpína. Tak Einstein si povedal, že hupsík, tak toto je najväčšia chyba môjho života, že tam ten člen pridal a znova z rovníc škrtol. A za najväčšiu chybu to označil pravdepodobne kvôli tomu, že síce spôsob, akým to do tých rovníc dosadil, bol korektný, ale to riešenie bolo také nestabilné. To je ako keby sa pokúsim... Ako keby som sa túto myšku pokúsil stabilizovať v takejto polohe, že hneď začne padať jedným alebo druhým smerom. Dobre, to nebol až taký veľký skok, ako som sa bal. Čiže on to síce zachránil, ale zachránil to takým nestabilným spôsobom, ktorý by mal spadnúť jedným alebo druhým smerom. Čiže keby sa ten vesmír trošku rozopol, tak už sa bude rozpínať do nekonečna. Keby sa trošku zmrštil, tak sa bude zmršťovať do nekonečna. A túto nestabilitu asi tako prehliadol, alebo tak potom to škrtol. Označil to za najväčšiu chybu svojho života a zmeškal obrovskú príležitosť, lebo oveľa veľa rokov neskôr sa zistilo, že vesmír sa nielenže rozpína, ale to rozpínanie sa zrýchluje. A ten jeho člen tam naozaj pasoval, len na opačnú stranu rovnice. A nebol teda Einstein ďaleko toho, aby... Jemu to nechybalo, samozrejme, on už mal vedeckých metálov dosť, ale za toto by bol jeden obrovský, keby takúto vec dokázal predpovedať dopredu. A teraz už sme to pozorovali, čiže ďalší takýto test, čo Newton by vysvetliť nedokázal a v Einsteinovej teórii to pekne vychádza, teda rozpínanie vesmíru. No, sci-fi veľmi populárna vec, čierne diery.
Čierne diery, ďalšia vec, ktorá sa Einsteinovi nepáčila, považoval len za takú kuriozitu vo svojich rovniciach. A okrem toho, že prvý asi neobjavil on, ale niekto iný, tak asi viete, čo sú čierne diery. Čierne diery sú objekty tak hmotné, alebo presnejšie husté, že z ich gravitačného pôsobenia nedokáže uniknúť ani svetlo. Čiže spôsobujú ten efekt, ktorý som spomínal, napríklad gravitačné šošovkovanie. Čiže vidíte, že tu je taká animácia urobená, že ide galaxia poza to a vidíme ten efekt toho šošovkovania. Čiže priamo vnútri je černota, lebo žiadne svetlo nevychádza, ale svetlo, ktoré ide okolo, je zdeformované tou gravitáciou. Teraz pre tých, čo sedia v zadnom rade, tak detailnejší záber čiernej diery. A toto je na čiernom pozadí, takže to nevidíte, tak aspoň to pozadie dám preč, aby ste si mohli lepšie vychutnať tú čiernu dieru. Čiže takto vyzerá čierna diera, bez pozadia. Veľmi, veľmi presná fotka. No a posledná Einsteinová predpoveď, ktorú on znovu považoval skôr za takú kuriozitu tej teórie a nemyslel si, že by mohla byť aj niekedy objavená alebo reálne existovať, sú gravitačné vlny. Teraz táto teória vznikla 1915 zhruba. O gravitačné vlny on napísal článok, že takáto vec tam matematicky je v roku 1916 a potom dlho, dlho nič, až zhruba do roku 1960, kedy pozná niekto z vás Richarda Feynmana? To je človek, ktorý dostal Nobelovú cenu za kvantovú elektrodynamiku a zároveň hrával na bongách na brazilských festivaloch a písal si na servítky rovnice v striptizových baroch, čiže asi najväčší extrovert spomedzi teoretických fyzikov, minimálne za minulé storočie. A on sa objavil na jednej konferencii, kde teda, aby bol dostatočne extrovertný, tak sa tam prihlásil pod cudzím menom, že Mr. Smith. A tam navrhol taký malý myšlenkový experiment, ktorý demonstroval, že tie gravitačné vlny predsa len by sa mohli fyzikálne prejavovať a mohli by byť teda pozorované. A to nakoplo zo pár ľudí, že OK, tak poďme zostrojiť taký experiment, zhruba 1960, zostrojili ho a gravitačné vlny pozorovali už vtedy. Teda aspoň to prehlásili a veľmi rýchlo sa ukázalo, že to bol nezmysel, že ja neviem, čo sa tam stalo, taký kamión prešiel, alebo čo sa im to tam rozvibrovalo. Čiže mysleli si, že pozorovali gravitačné vlny už vtedy, ale ukázalo sa, že nie. Ale vtedy to ľudí nakoplo a začali pracovať systematicky na experimente, ktorý by ich dokázal pozorovať. A s menšími či väčšími prestávkami sa odvtedy na týmto ľudia zamýšľajú, že ako taký experiment vytvoriť a teraz sa to konečne podarilo. Takže o tom si hneď povieme. Takže čo sú to tie gravitačné vlny? Bežne sa deformácia časopriestoru drží v okolí svojho zdroja. Čiže keď Zem zakriví časopriestor, tak tá deformácia je v okolí Zeme, a Zem chodí okolo Slnka, tak tá deformácia ide spolu so Zemou a ostáva tam. Ale za určitých podmienok sa dokáže odtrhnúť a voľne sa šíriť priestorom. Ako už bolo spomenuté, tak, alebo nebolo, vy ste tu vtedy neboli, takže ako keby nebolo. Možným zdrojom takýchto vln, ktoré sa odtrhli, sú napríklad dve blízke čierne diery. Čiže oni sú blízko seba, takto sa otáčajú a tá deformácia nie len v ich okolí, ale zároveň uniká do priestoru. Takže toto je hneď to, čo som povedal na obrázku. Čiže máme dve čierne diery, ktoré takto okolo seba tancujú a tá deformácia nestojí len okolo nich, tak ako stála tá okolo Zeme, ale postupne takto odchádza a šíri sa vesmírom. Takže poďme si vyjasniť, že odkiaľ, kam, za čo, prečo, na čo. Takže odkiaľ sa berú? Tak tie gravitačné vlny, ktoré sa nám podarilo, teda nie mne osobne, ale vedcom v Amerike zachytiť minulý september, pochádzajú z dvoch čiernych dier, z ktorých každá vážila zhruba 30-krát toľko, ako váži naše Slnko. A oni takto chodili okolo seba prakticky po kruhu vo veľmi malej vzdialenosti, to bolo pár stoviek kilometrov. Veľmi slabo týmto vyžarovali gravitačné vlny. Teraz gravitačné vlny odnášajú časť ich energie, čo spôsobuje, že sa k sebe začnú približovať. A teraz ako krasokorčuliarka, keď, neviem, jak sa to volá, piruleta či čo, keď dá k sebe ruky, tak sa roztočí oveľa rýchlejšie. A presne na princípe krasokorčuliarky, ako sa k sebe začali približovať, tak sa ich rotácia začala zrýchlovať.
boli bližšie, rýchlejšie rotovali, rapidnejšie vyžarovali gravitačné vlny, čo spôsobovalo, že ešte rýchlejšie do seba začali padať a zrazu to strašne sa zrýchlilo, až sa nakoniec spojili dokopy. Čiže urýchlovala sa rotácia, až sa k sebe priblížili a spojili sa potom do jednej väčšej čiernej diery. Veľmi prudko to celé utichlo, lebo už keď je len jedna čierna diera, tá gravitačné vlny nevyžaruje a tá deformácia sa už znova drží len v jej okolí. Takže v priebehu sekundy alebo zlomku sekundy to všetko stichlo. A energia vln, ktorá sa vyžarila, bola zhruba, že tu je napísané, že 3x hmotnosť svetla krát c na druhu. Čiže to je ten Einsteinov vzorec, že E sa rovná mc na druhu. Tak tá hmotnosť, ktorá vystupuje v tom vzorci, je, že 3x hmotnosť Slnka. A teraz ja som sa s takouto jednotkou pre energiu ešte nestretol do tohto objavu. Takže aby ste ocenili, o čo ide, že keď robíte bežné veci, tak pracujete s kalóriami alebo s džaulami. Teraz keď začnete robiť asi ilegálnejšie veci, tak máte čo dočinenia s dynamitom. A 1 kg dynamitu vyrobí energiu, že megajoule. Teraz keď máte dočinenia s atomovými bombami, tak ich energia sa vyjadruje v megatonách dynamitu. Slnko funguje tak, že v podstate neustále, ako keby tam vybuchovali vodíkové bomby, niekoľko 10 000 každú sekundu. A takto to horí miliardy rokov a za celú dĺžku života sa časť hmotnosti Slnka zmení na energiu. A nás to tu celé tie miliardy rokov hreje. A čo sa udialo tu je, že 3 naše Slnka kompletne celé, ako keby ich hmotnosť zmizla a premenila sa na energiu. Čiže aby sme si to dali, hneď vám vysvetlím, že prečo sú toto praktické jednotky a napríklad kalórie nie sú praktické jednotky. Tak zhruba toľko to kalórií. Mohol som ešte pridať, že koľko kilometrov treba zabehnúť, aby ste toto spálili. Hej, dobrá otázka, že či je to ďalej ako je viditeľný vesmír alebo nie, a je možno, že to je porovnateľne veľa. Čiže obrovské množstvo energie sa uvoľnilo a aj vďaka tomu sme dokázali až na také veľké vzdialenosti tie gravitačné vlny zachytiť. Dobre, čo sa deje potom s gravitačnými vlnami, ako sa odtrhnú z toho systému čiernych dier, ktoré sa blížili a spojili? Tak ďalej letia vesmírom rýchlosťou svetla, čo je našťastie celkom vysoká rýchlosť, takže sme sa dočkali. No teraz, keď idú gravitačné vlny po rybníku, tak to, čo spôsobuje, že keď tam sedí taká kačka alebo čo, tak tá kačka, no dobre, tak asi radšej plaváčik, tá kačka asi ju to nezdvihne, tak plaváčik chodí hore-dole. Čiže ide silná vlna, plaváčik ide hore-dole a rybár sa poteší, že niečo chytil, ale v skutočnosti len vlny zdvíhajú plaváčik. Gravitačné vlny robia niečo iné. Keby gravitačná vlna prešla cez maják, ale cez plaváčik alebo cez tú kačku, tak to, čo spôsobí, je, že tá kačka sa najprv natiahne a zúži, a potom skráti a roztiahne. Hej, čiže predstavte si v tom, že je taká kačka a v tomto smere nič. Vlny prichádzajú odtiaľto. V tomto smere sa nehýbe a v tomto smere robí takéto. Asi jej to nerobí úplnú radosť. A takto tie vlny od tých dvoch čiernych dier leteli vyše miliardu rokov, až kým nedoleteli na Zem. No. Počul som gravitačnú vlnu. Aký ich čakal uvítací výbor? Uvítací výbor pripravili v Amerike, urobili dva detektory, experiment sa volá, že LIGO, to L-ko je, že Laser Interferometer Gravitational Observatorium, alebo Observation, alebo čo. Čiže urobili dva laserové interferometre, jeden v štáte Washington, to je ľavý horný roh, alebo ako sa v geografii povie, čo? Severovýchod, severozápad a juhovýchod je pravidelný roh v štáte Louisiana. Takže urobili dva také detektory v tvare písmena L. No teraz, ako funguje interferometer? Toto sú tie L-ka. Takže ramena majú dĺžku 4 km. Z tohto smeru sa vyšle laser, ktorý sa na polopriepustnom zrkadle rozdelí na dva. Jeden ide hore, druhý ide doprava. Čiže 4 km tak, odrazia sa od zrkadla a vracajú sa späť. Vyrazia týmto smerom a túto potom zanalýzujú. Na začiatku si to nastavia tak, že keď sú akurát 4 km,
tak tie vlny sa vrátia spolu vo fáze. Čiže jedna vlna, druhá vlna akurát kmitajú naraz. To, čo spôsobia gravitačné vlny, je, že jedno rameno sa predĺží, druhé sa trošku skráti, čo nám tie vlny rozfázuje. Čiže predtým išli spolu takto a teraz pôjdu napríklad naopak. Čiže tam, kde si predtým pomáhali a spájali sa, tak sa teraz navzájom napríklad dokážu vyrušiť. Čiže z toho, čo sa udeje s tým laserom, tak oni vedia povedať, čo sa dejalo s dĺžkami tých ramien. A to som práve povedal. Dobre, takže tu je obrázok, čo sa zhruba dialo. Toto je asi ten laser a toto je, že kde sa to zachytávalo. A tak, ako sa mení tá dĺžka, tak tu je ten signál je a tu sa tie vlny akurát vyrušili a žiaden signál tam nie je. Takže podľa toho, aký silný signál zachytávali, tak vedeli povedať, čo sa deje s tými ramenami. A samozrejme, že toto je prehnaná situácia, že tie ramena, keď mali 4 km, tak jasné, že neskočili o pol kilometra, hej, to by sa asi celkom dalo všimnúť aj bez špeciálnych detektorov. Ale keby to bolo tak, ako to bolo v skutočnosti, tak by ste si na obrázku nič nevšimli. A to z toho dôvodu, že to predĺženie je šialene malé. Že tie ramena, keď mali 4 km, tak sa predĺžili zhruba o stotinu atómového jadra. Čiže naozaj akože krajčírsky meter nestačil na to, aby sa odmeralo tento efekt. Trebalo veľmi, veľmi, veľmi sofistikované metódy a dobre to vyhútať, ako to spraviť, aby si to vôbec všimli. No a to, čo prebiehalo potom, je, že trebalo tie dáta zanalýzovať. A oni zachytili veľmi jasný časový profil toho, ako sa im tie ramena predĺžovali a skracovali. A toto je obrázok, alebo pár grafov, ktoré stali tých pár miliard dolárov. Ľavý horný roh je to, čo zachytili vo Washingtone, čiže naľavo hore. Napravo je to, čo zachytili v Louisiane, čiže napravo dole. A prvá dobrá vec je, že zachytili prakticky to isté. Hej, akože je tam trošku také šumenie, ale naozaj tie krivky vyzerajú veľmi rovnako. Lenže aby som, že o ktorom grafe rozprávam. Dobre, čiže čo hovorí? Úplne... Tam nám hovorí o tom, že ako veľmi sa ramena predĺžili, to vtedy, keď je to 1, a keď je to minus 1, že ako veľmi sa skrátili. A skrátilo sa to tak, že 10 na minus 21, čiže na 21. desatinom mieste sa namenila dĺžka tých ramien. Čiže vidíme, že veľmi málo, ale predsa je tam jasný signál. A druhá zaujímavá vec, ktorá sa diala, je, že tá frekvencia sa menila. Najprv tie vlnky boli pomerne husto od seba a potom sa začali zužovať. A to odpovedá presne tomu, čo sa dialo s tými čiernymi dierami. Že najprv len tak pomalinky okolo seba krúžili, ale keď do seba začali padať, tak sa strašne zrýchlili a potom sa spojili a nastalo ticho. Čiže toto je taká fáza ešte toho relatívne pokojného krúženia. Tuto rapídne sa zrýchlilo a nastalo ticho potom, hneď ako sa spojili. A tuto je vlastne vykreslené to isté, čiže čím je to svetlejšie, tak tým viac sa ramena natiahli alebo skrátili a čím je to vyššie, tak tým je vyššia frekvencia. A oba detektory zachytili to isté. A to, čo urobili tí vedci, je, že urobili veľa simulácií, že ako by to vyzeralo, keby jedna čierna diera mala hmotnosť 10 hmotností, slnk druhá 50, nasimulovali a vyšla im taká krivka. Potom to urobili inak, urobili, myslím, že pár 100 000 rôznych možností a potom tie grafy k sebe prikladali. A teraz akože nie, že by si vytlačili priesvitky a všetko by to prikladali a skúšali, ale nechali to urobiť počítač, aby vybral, že ktorý model najlepšie odpovedal tomu, čo zachytili. A pomocou toho veľmi presne vedeli identifikovať, že čo sa tam, aké boli konštituenty tej zrážky. Čiže prvá čierna diera vážila 36 hmotností, slnk druhá 29, výsledný produkt 62, čiže keď čítate tieto čísla a odčítate od nich 62, tak zistíte, že to nie je nula a ten rozdiel je práve to, čo sa vyžiaralo vo forme gravitačných vln. No a zároveň dokázali identifikovať, že v aké vzdialenosti sa to stalo a podobne. No, teraz, takto vyzerá ten signál, ktorý zachytili ako animácia. Takže predstavte si, ako ten zvuk vyzerá, už ste to počuli. Vy ste ešte stredoškoláci, ale keď sa niekedy dievčatá začnú rúžovať, tak potom, čo sa narúžujú, tak sa robí také, že... Takže môžete potom na zrkadlo robiť gravitačné vlny. Alebo zase,
Potom, keď budete ešte starší, už budete mať deti, tak nielen, že ako robí mačička, ako robí hauko, ale môžete dieťa naučiť, že ako robí gravitačná vlna. A takže, môžete si to skúsiť teraz, akože, aby si... To bolo trochu umlaskané moc, také, tak suchšie treba. A toto, čo teraz počujete, je niečo, čo dúfajú, že budú veci počuť, keď zlepšiate detektory a posunú tú hranicu, čo dokážeme zachytiť. Že teraz sme počuli jedno, ale keď sa tá hranica posunie, zlepšíme tie experimenty ešte o 1-2 rady ďalej, tak čakáme, že naozaj by sme to mohli počuť diať sa, nie že úplne, že... ale aspoň trošku častejšie. Dobre, tak teda, že čo ďalej? No toto je také prozaické, že gravitačné vlny nám otvárajú nové okno do vesmíru. Tým sa myslí toto, že dlhé roky sa ľudia na vesmír pozerali len cez ďalekohľad. A ďalekohľadom vidíte hviezdy, ktoré svietia, niektoré sú väčšie, niektoré sú menšie, tiež je to veľmi zaujímavé. Ale potom zistili, že viditeľné svetlo je veľmi krátke rozmedzie vlnových dĺžok, že to je takých, ja neviem, 400 po 600 nanometrov. A potom zistili, že keď robia detektor, ktorý sa pozerá v infračervenom svetle, tak ten obraz vesmíru sa trošku zmení. Keď začnú zachytávať rádiové vlny, tak zrazu uvidia mikrovlnné žiarenie. Kopa zaujímavých vecí sa začne diať. Čiže čo sa týka optického pozorovania vesmíru, tak sa nám veľmi rozšírili obzory tým, že sme sa začali pozerať na rôzne veci. Potom udiala sa... Ďalšia vec, ktorá sa potom zistila, že svetlo nie je jediná vec, ktorá z vesmíru prichádza, a druhou vecou sú napríklad neutrína. Neutrína vznikajú napríklad v Slnku počas tých termonukleárnych reakcií. A toto odvetvie je zatiaľ len v úplných plienkach, ale rozmýšľali ľudia nad tým, že mohli by sme vesmír skúmať aj pomocou neutrín, ktoré k nám prichádzajú. Ich výhoda je taká, že oni si takmer nič nevšimajú. Čiže vyletia zo stredu Slnka, cez to Slnko preletia, ako keby tam ani nebolo, a my veľmi malú časť z nich dokážeme zachytiť a také informácie z nich dostávať. A dá sa teda dúfať, že neutrína nám niečo povedia o vesmíre okolo nás, a od minulého týždňa už môžeme dúfať, že o vesmíre sa niečo naučíme aj pomocou gravitačných vln. A to, čo je na nich super, má to svoje plus a mínus. Mínus je také, že gravitačné vlny sú bežne strašne slabulinké a muselo dojsť k extrémnej situácii, aby sme ich vôbec dokázali zachytiť. Čiže málo čo dokážeme pozorovať cez gravitačné vlny, to je mínus, ale plus je, že keď už to niečo dokážeme pozorovať, tak sú to veľmi zaujímavé objekty. Napríklad v tomto prípade to bola zrážka dvoch čiernych dier, čo je niečo super zaujímavé. A práve gravitačné vlny nám dovolujú ich skúmať, kým svetlo alebo neutrína nám v tomto prípade sú na nič. Čiže vyzerá to na novú oblasť astrofyziky zaujímavú. A akože bude trvať pár rokov, kým sa to rozbehne, takže pokojne stíhate doštudovať a trošku sa dozdieľať v tejto oblasti a môžete rovno skočiť na rozbehnutý vlak. To, čo by bolo super zaujímavé, je niečo takéto, že nie je veľká šanca, že sa nám to podarí, ale keby sa nám to podarilo, tak by to bolo super, že gravitačné vlny vznikajú napríklad aj pri výbuchu supernov, čo sú veľké hviezdy, ktoré explodujú. Tá explózia vyrobí strašne veľa svetla, aj neutrín, a za predpokladu, že nie je dokonale symetrická, že sú tam také nerovnosti, tak vytvoria aj gravitačné vlny. A pravdepodobne nie až také silné ako z dvoch čiernych dier, ale je šanca, že by sme ich mohli dokázať zachytiť. Čiže super zaujímavé bolo, keby, nechcem povedať, že blízko od nás treskla supernova, lebo to by mohlo mať aj pár nepríjemných dôsledkov, ale v bezpečnej vzdialenosti od nás vybuchla supernova a dokázali by sme zachytiť aj jej svetlo, aj neutrína, ktoré z nej prichádzajú, a zároveň aj gravitačné vlny, ktoré táto explózia vytvorí. Čo nie je otázne, či sa vôbec môže podariť, ale ak by sa podarilo, tak by to bolo super. Jo, to som práve povedal, takže to nemusím opakovať. No a posledná vec je taká, že silné gravitačné vlny boli vo vesmíre tesne po jeho vzniku. A vesmír vznikol, 300 tisíc rokov to bola taká hustá kašička, horúca extrémne. A potom sa rozpínal, postupne chladol, až vychladol dosť na to, že sa cez ňou mohlo šíriť svetlo. A to svetlo, ktoré sa volá, že reliktové žiarenie,
sa v tom vesmíre šíri doteraz. A nesie nám také informácie o veľmi ranom veku vesmíru a o tom, ako vtedy svet vyzeral. A dúfa sa, že gravitačné vlny, ktoré vtedy vo vesmíre boli, by v ňom mohli niesť také stopy. A nedávno sme si mysleli, že sme tam také uvideli a potom sa ukázalo, že to bola chyba. Alebo teda omyl. Ale toto je niečo, čo dúfame, že by sa mohlo podariť teraz. Hlavne, keď už ľudia pozorovali gravitačné vlny priamo, takže aj toto nepriame pôsobenie by sa dalo odhaliť. Dobre, a posledný bod je, myslím, že video, takže ja prehodím na video. Dobre, ja to nechám to takto tu. Čiže toto je ako vyzerala tá zrážka dvoch čiernych dier v počítačovej simulácii. Čiže toto je takéto štádium, kedy ešte len tak sa obzerajú, jak keď sú latinsko-americké tance, že tí partneri len tak idú okolo seba a navezujú očný kontakt. A potom to podobne ako v tých tancoch veľmi prudko vyeskaluje. Tam vidíte na ľavo časť, čiže naozaj to boli také zlomky sekundy. Blíže sa a teraz jak z Matrixu spomalili čas. A teraz veľmi prudko sa okolo seba otáčajú. Teraz vyžarujú najsilnejšie vlny a teraz sa už prepájajú na jednu. A teraz vidíte, že už to ustalo a žiadne ďalšie vlny nejdu. Toto je to ticho, ktoré tam potom ostalo po nich. Čiže najprv také slabšie, potom prudko na hlas a potom ticho. Škoda, že som nemal zvuk, lebo tam sú také gitarové efekty. Akože zvukár sa s tým vyhral, no. Tak a to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť.